neho. Dobre, tak ja si berem fuse teraz. A keby bol ľahodou hore. Tak Marek zakúbe dole. Ja a Marek, my sme proste takí špecialisti, že my buď poťaháme celé kolo. Počúvaj ma, víš, ak to urob. Rád ty začni fúzovať, Marek, ty tam potom naleď, víš ako. To je také, že ja a Marek sme taký typ ľudí, že buď poťaháme kolo, alebo na začiatku kola chcípneme. Tak sú hore, mám perfektnú taktiku. Tak poď mi toto vygrozovať. Mám to? Nech mám nejakú nádej na prežitie. Tak to poupratujem. Všetkým okoči kamery by mala byť minus. Ten posledný nevieme čo je, že vôbec. Bomb diffusion initiated. Protect the diffuser. Op 4 last operator standing. Je tam. Je na poklope. Ty ako vypal! Eliminated. Ja som hovoril, že mám plán.